Poslanci schválili už pred 2 rokmi zmenu využitia Zechenterovho domu. Uvažuje sa s tým, že by to mohlo byť ako centrum voľného času, s tým, že to je pri Zechenterovej záhrade, je to medzi 2 školami. V tomto zmysle bol vypracovaný aj projekt. Do nejakého roka by sme chceli všetkých nájomníkov presťahovať do tých nejakých náhradných bytov a požiadať buď o fondy alebo z ministerstva výstavby, respektíve ak nájdeme z vlastných zdrojov a realizovať tú víziu, že by sa ten Zechenterov dom zmenil na to centrum voľného času. V 4 bytoch sú ľudia, z toho 2 majú na dobu neurčitú, 2 na dobu určitú. Čiže v prvom rade potrebujeme poriešiť ľudí s dobou neurčitou, ale samozrejme hľadáme aj náhradné ubytovanie pre tých ľudí, čo majú dobu určitú. Najväčším problémom je, že padá omietka, elektroinštalácia vnútri je ešte, revízia je platná, lenže tiež nevieme, dokedy môžeme zabezpečiť tú revíziu. Keď sa len pozriete na ten Zechenterov dom, ako vyzerá, tak každému je jasné, že už tam dlhé trvanie nie je a že treba s tým začať niečo robiť. Tak preto sme sa rozhodli k takémuto radikálnemu riešeniu, že tým ľuďom sa dajú výpovede z nájmov a tam tá obnova bude o to drahšia, pretože tam počítame aj s tou fasádou, aj s tou reštaurátorskou prácou, takže z tohto dôvodu najmä.